Dobrý deň, ja som Džunďák, ja som doktor, vám poviem o korona. Infekčné korene vyhľadne koronavírus SARS. Takže, pán doktor, dezinfekcia je potrebná? Áno, je potrebná infekcia. Mortu, pečná versusa, prečná pokosmami do piči. Sekretu pri kašli kýcha. Keď sa nakažia, čo majú robiť? Tá, ku doktorovi, testovať, také veci. A už, dovidenia. A keď budú negatívne? Tá, budú karanténe. A keď budú pozitívne? Tá, môžu chodiť hore dolu, s kotami. Pán doktor, a chlapci môžu chodiť za dievčatami? Nemôžu, ani keď je šumná baba, nech zrobí z jej piči o nojstroj. A čo sa stane s ľuďmi, ktorí porušia karanténu? Sa pozdychajú. Búh!